Ahojte, moje meno je Krištof a dnes si ukážeme nejaké dizajnové vychytávky v Casa Králik, alebo teda v tomto mojom byte. Nachádzame sa v obývačke, kde je takto celkom dominantné toto svetlo. Je to Xal a volá sa teda Jane to svetlo. Zvolil som sem toto svietidlo asi kvôli tomu, že som bol prejedený takých tých klasických všelijakých oblých, lustrových a teoreticky obyčajných vecí a chcel som nejakým spôsobom rozbiť ten priestor. Tak presunuli sme sa do tzv. Jedálne, ktorá je spojená vlastne aj so zvyškom priestoru. A po naozaj dlhom vyberaní a rozhodovaní, trvalo to možno aj rok a pol, sme objavili toto svietidlo, ktoré je úplne ako uliaté do tohto priestoru, pretože nedá sa zväčšiť ani zmenšiť, ale trafilo sa to úplne dokonalo na stred tohto jedálenského stola. Je to talianská značka Panceri. Tu trávim reálne naozaj dosť veľa času. Je to v podstate kuchynská linka, nad ktorou máme toto španielské barcelonské svetlo Marset, ktoré sme tiež vybrali dosť dlho, pretože som chcel pokračovať v tých trúbkových prvkoch, ktoré tu máme ako keby zopakované na viacerých miestach, a zároveň som nechcel, aby to bola iba taká obyčajná hadica, ale aby to trošku bolo sprúžené a držalo to tvar. Je toto asi moje najobľúbenejšie svetlo stále v tomto byte.